Popradskí hokejoví juniori sa v tejto sezóne prebojovali až do finále extraligy. V ňom sa stretli vo východňarskom derby s Košicami. U lídra základnej časti však druhý tým tabuľky dvakrát neúspel. A tak v sérii hranej na tri víťazné zápasy potrebovali mladí kamzíci v stredu doma zvíťaziť za každú cenu. Cez víkend sa v úvodných dvoch finálových dueloch extraligovej série popradským hokejovým juniorom na ľade Košíc nedarilo. Prehrali v sobotu 4-5 a v nedeľu dokonca 0-7. Hneď v prvom domácom vystúpení tak mali v stredu nôž na krku. Od začiatku však hrízli hostia a svoju snahu pretavili do prvého gólu v 7. minúte, keď nikým nestrážený Lukáš Kaža poľahky otvoril skóre. Naďalej boli útočnejším tímom Košičania. V 16. minúte dostal parádnu zadovku spoza brány na palicu Alex Novota a bolo 0-2. A bolo ešte horšie. V 17. minúte od modrej prestrelil všetko, čo stálo v ceste Marko Ragan a Košice vyhrávali o 3. Brankára Enrika Liptáka vystriedal Matej Hurčík. Problémy sa kopili aj v úvode druhej tretiny. Rýchly break využil v 22. minúte svojim druhým gólom v zápase Lukáš Kaža. Naši chlapci sa ale nechceli vzdať. V 26. minúte hrali síce oslabení, ale usadili sa v útočnom pásme a Maroš Mešár z druhej vlny skorigoval na 1-4. Mladí oceliari drámu nechceli dopustiť. O minútu a pol z ničoho nič vystrelil Alexander Plochotník a skončilo to v sieti. Vrece s gólmi sa roztrhlo. Domácim pomohlo v 29. minúte aj šťastie a puk od Maroša Mešára opäť skončil za Jurčákom. Dlho netrvalo a bolo 2-6. V 30. minúte zakončil peknú akciu Andrej Kiš vo chvíli, keď brankár Hurčík bol bez hokejky na kolenách. Kamzíci naďalej viac kiksovali a Košičania si miestami robili, čo chceli. V 32. minúte bez rešpektu trestal Lukáš Vaculík. Tretia tretina sa za daného stavu už len dohrávala, ale hostia hrali s chuťou a cestu za titulom prikrášlili 8. gólom v 48. minúte. Kiš našiel Vaculíka a ten si Hurčíka vychutnal. Bodku za stretnutím dal symbolicky čistým hetrikom práve kapitán oceliarov Lukáš Vaculík a tak Poprad prehral s Košicami 2-9 a vo finálovej sérii 0-3 na zápasy. Musím pogratulovať Košicam, zaslúžili si to, určite boli lepší. Vyhrali, dali nám kopu gólov a nemám čo povedať, proste boli lepší. Asi sme neboli pripravení na to, čo hrali, alebo neviem, proste sme zlyhali v defenzíve. Individuálne chyby tam boli strašné, v tom obranom pásme sme horeli pred bránou. Takže ani to možno nebolo pripravenosti, proste sústredenie, individuálne chyby a to nás stalo titul. Tá séria na tri zápasy je veľmi ťažká v tom, že jedno zakopnutie a proste nejde to. Ten výsledok je síce jednoznačný, ale chlapci urobili všetky, čo mohli preto. Popradskí juniori tak nesú aj po tejto sezóne prívlastok večne druhý. Na titul čakajú už zo pár desaťročí.